Dalšího hosta v rámci dnešního vysílání Dobrého rána na Dvojce. Věřím tomu, že málo kdo z vás by ho možná v této podobě poznal. My jsme každopádně za tuto změnu velmi rádi a vítáme tady Míru Šmajdu. Ahoj, vítej u nás. Ahoj, Dobré ráno. Dobré ráno. Asi začneme tak, jak si na to zvyklí, ale nemůžeme se nezeptat, když tě tady máme. Ty ses vlastně do povědomí většiny lidí dostal díky jedné talentové soutěži, to bylo v roce 2009, ale ono tě to dost zaškatulkovalo. Když jsem si teď poslechla tvé písničky a podívala se na tvé klipy, tak je to ale strašná tvrdárna. Ježišmarja. No tak pro tebe asi ne, ale já jsem křehká dívka. Jo, tak. Je to hodně tvrdá muzika. Dejme tomu rock, metal, jestli to správně škatulkuju. Jaké to pro tebe bylo? Dostat se z toho popíkového zpěváka, kterého tě asi, tak tě lidi znali. Určite, tak tá spomínaná súťaž vlastne človeka určite nejakým spôsobom zaškatulkuje, pretože je to tak nastavené, hej, dostanete sa do nejakého kolobehu, do nejakej bubliny a jediná cesta z toho je proste makať. A ja som vlastne, možno ma to hodilo, hej, do toho smeru, pretože je to predsa populárna súťaž a smerovaná na populárne médiá, na ten mainstream. Ale vlastne ja som dieťa vyrastené z roku. Takže ja som sa vrátil ku takým tým svojim koreňom a za tých 5 rokov alebo 5,5 roka, čo som na tej scéne, tak si myslím, že si to postupne tak nejako vyšliapávam a vlastne z tej takej tej mediálnej tváre sa to snažím vyrovnávať práve tou muzikantskou prácou. Ja chcem byť akoby uznávaný za to, že som muzikant. Nie preto, že som len nejaká mediálna tvár a na tom sa snažím pracovať. Ale vlastne aj tá muzika je taká, že na jednej strane samozrejme robíme, je to tvrdšie, držíme sa nejakej tej tvrdosti a vlastne aj často sa aj potýkame s takým paradoxom, že aj keď si sami myslíme, že chceme, áno, toto bude ten single, ktorý bude pre rádia, bude to priateľné, tak aj tak mi zavolá ten dramaturg z rádia a povie, že sakra Miro, že stejne je to akoby tvrdé, tie bicie, a veď sme dali preč tie gitary úplne, ale tie bicie sú nažachané a podobne. OK, tak že naozaj nie je to sranda niekedy. Co se s tím potom dělá? Tak jedinou možnosť tam máš nejakým spôsobom buď tie bicie potlačiť, alebo troška to upraviť frekvenčne, aby to tak netlačilo, dajme tomu, aby to bolo troška uhladené, ako sa hovorí pre tie rádia. Bohužiaľ sú tam nastavené, hej, tie smery, ako to oni majú radi, alebo ťažko povedať. Väčšinou naozaj ani pán Boh nevie, čo tie rádia vlastne chcú. Hej. Takže... To je pravda. No, ostatně k tomuto tématu se dostaneme, jakým způsobem se protláčí muzika, ta tvoje v dnešní době, v dnešní diskotékovat, ne? Je to náročné. Třeba tak, to říct po ránu, proč ne? Každopádně bych se vrátil ještě o něco zpátky, protože někdy v roce 2006 jsi byl na soutěži Košický zlatý poklad. A tam si měl svoji vlastní písničku Suchý lat. Je to pravda. Dneska jako producent, jako autor muziky, autor textů, necítíš se, nebo necítil ses tehdy trošku ublížený, že vlastní písnička prostě neměla takový úspěch? S jakým jsi asi do té soutěže šel? Předpokládám, že tohle pro tebe jako pro autora byla mnohem důležitější soutěž, než ta talentová potom. Určite. Po tej autorskej stránke to bolo samozrejme také sklamanie, ale sklamanie to bolo skôr z toho... v tej chvíli to bolo sklamanie, ale keď sa na to pozriem, dáme tomu s odstupom času, tak... trošku to aj chápem, pretože si myslím, že po tej interpretačnej stránke sme neboli tak dobre, dáme tomu, pripravení a podobne. Myslím si, že ten song bol fajn, ten text bol fajn a podobne. A vlastne my sme sa asi z 300 kapiel dostali do finále medzi 10 najlepších, takže to neberiem to ako neúspech a na to, že to bol môj taký jeden z prvých autorských počinov, tak to beriem ako úspech. A vlastne hrali sme vtedy s kapelou niečo vyše rok a pol. Hej, takže zase človek nemôže čakať úplné zázraky. A vlastne vtedy nám to aj chalani z poroty, čo tam boli, hej, tá špička slovenskej scény, tak nám povedali práve to, že chalani, tam jediné, čo tam chýba, je tá akoby viac možno tej zohratosti, tej presvedčivosti a tak, ale ináč ako ten song a text funguje, ale vlastne troška by sme asi ukrivdili tým kapelám, čo hrajú 10 rokov a prihlásili sa do tej súťaže a dali to nejak presvedčivejšie. Takže konstruktívna kritika. Konstruktívna kritika, z toho sme si, hej, alebo ja som si už vlastne v tej formácii nehráme
ale pozdravujem chalanov. Boli to pekné začiatky a mne to pomohlo určite sa posunúť ďalej. Zase keby to vychválil niekto do nebie, že to je skvelé, tak človek by sa možno by som sa uspokojil s tým štandardom, ktorý bol vtedy a OK, tak pôjdem tou cestou. Ale povedal som si, že musím zamakať. No a makal si. A makal som. To, kam až si to dotáhl, to nám dneska živě v Dobrém ránu předvedeš. Těšíme se na to. Teď se ale posuneme v programu Dobrého rána dál, protože už za chvíli si ukážeme, jak na automasáži.